Keď som bol malý, tak letela taká riekanka medzi deťmi zostavená z českých mien, skutočných českých mien, že plachý zajíc vyskočil, tvrdý bobek vytlačil. A malo to aj zmysel. No. Inak ty si ma tak predbehol trošku, Milan, lebo aj ja, keď som bola malá, tak sme si ako deti vymýšľali takéto mená. Musím sa priznať, že môj otec, učiteľ, nám vydatne teda pomáhal a budete si to možno aj pamätať. Ja som si tak, čo ja si pamätám, že Rus, to si už povedal, Seretenko, my sme hovorili Sernatenko, Švéd, Sudhoven, Talian Serdorini, Maďar Kulemiházi, Rumún Sernadesku. Také to úplne, a strašne sme sa na tom bavili. Ja neviem, prečo to teraz pred spaním vám hovorím. Ale prišlo mi to na umno. Také, čo sme v detstve vystrajali. Maďar bol Kulemiházi. A Finn bol Hulmio Ukolen. Ježiš, tento nám ušiel, Mišo. A ešte bol ešte Číňan, že môj chuj. Ale ja nechcem zachádzať do takých podrobností. Ešte bol taký, že japonský potápač, ktorý sa volal Čumi z gumy. Dobre, tak to sa, už som sa bála, že ešte čo som to rozbehal. Ale to je aj výraz pre niečo iné. Ale to mi naozaj, toto už asi senilnieme, lebo to je z detstva. Viete, ako jasný, sa povie vodovod po polsky? Nie. Zamurovaný čuráčik. sú také, to je táto úroveň. Naozaj. Áno, to je tak, ale prosím vás pekne, zabudnite, milí diváci, čo som to tu rozbehla. Alebo rozmýšľajte o nových. O ďalších je ich dosť. Akože máte z čoho vyberať, môžete sa pobaviť pred spaním, pokiaľ už rovno do postele, tak dobrú noc. A my sa budeme vidieť a počuť opäť o týždeň. Majte sa dobre, dovtedy buďte zdraví. Dobre.